Pocity sú určite negatívne vzhľadom na to, že sme prehrali 3-0 a neodvážame si ani bod. Pozitívnych je možno prvých 30 minút, že sme z taktického hľadiska plnili to, čo sme chceli. Dokázali sme supera dostávať pod tlak a znemožnili sme im hrať ich hru. Avšak ukazuje sa, že je to prvá liga a v podstate ak super dostane priestor v 16, tak ho dokáže zúžitkovať a v podstate za ani neviem v priebehu koľkých minút sme dostali 3 góly, ktoré nás trošku aj psychicky posadili, aj keď snažili sme sa aj cez polčas namotivovať, ísť do toho s plnou emóciou a už to bolo druhý polčas aj napriek tej snahe nie úplne dostačujúce a tým pádom to dopadlo tak, ako to dopadlo. Dobrý večer, dámy, aj páni, samozrejme. Ďakujem za slovo. Tak zase dneska rozdiel 3 gólov. Myslím, že tam sme si zápas prehrali behom 7 minútovky. Myslím, že sme dostali 33. a už 39. svietilo 3-0. Myslím si, že dobre sme vstúpili celkom fajn do zápasu, bolo to bojovné. Chalani boli dobre nachystaní, namotivovaní, ale hovorím po prvom góle by sa nám nemali stávať také veci, čo sa nám stali, čiže lacné góly za mňa, áno, veľmi lacné góly. Stopery v tom, brankár a Trnava už potom samozrejme bola v laufe. Druhý polčas sme sa zmobilizovali, Rege Santo museli ísť dole kvôli natiahnutému svalu, čiže ďalší hráč mínus. Tých zranených hráčov máme naozaj dosť. A škoda, tam zastavu 1-0, dobrá akcia, neviem prečo Enzo prečo nešiel na prvú, tiež išiel na spätnú prihrávku, čo mu Hannes dával, aby sme mohli vyrovnať. Ale hovorím, tam už potom za mňa veľmi, veľmi lacné góly. Ako som povedal, druhý počas sme s tým niečo chceli urobiť, došiel tam Tibor Slobodný namiesto Santa, ale strašne sme prehrávali veľa osobných súbojov, málo sme agresívni, aj keď malo to náboj. Trnava bola lepšia a myslím si, že zaslúžene vyhrala. Gratulujem Poťákovi, áno, je to môj bývalý zverenec. Teším sa z toho pohľadu, že tí chlapci prešli cez Malženice, keď som tu bol pred niečo vyše rokom a potvrdilo sa, že tí chalani naozaj sú odchovanci trnavskí, majú trnavské srdce a naozaj hrajú dobre aj dneska, zahrali fajn. Takže to len by the way k tomu, ale sme smutní, samozrejme ideme ďalej, los bol ťažký, ale hovorím chalanom, každý gól sa ráta, každý bod sa ráta, už naozaj sa musíme zmobilizovať a byť pozitívni a samozrejme tie zápasy rozoberieme, určite sa rozoberieme, pretože nám veľa chýba ešte, veľmi veľa.